Moja mamička už 2 týždne nemôže spať. A môj otec mi povedá, že aby som nechodila bosá. On mi že aby som si dávala na seba pozor. A tak sa boja veľmi, že čo so mnou bude. Lebo videli, vieš, tie minulé zábery, tak už vám veľmi neveria. Ja chcem helikopter. Ale prosím ťa, veď to tam nezmestíme, nebudem sa tam trepať. Veď ide sa pozrieť, koľko je to miesta, možno. No práve, dobre. Pozri sa, ja som si tu už urobila miesto nádherne. Tak, to je ono. Výborne, ja aj potiahnem za lanu trošička, čiže v pohode, čo je ono. Si ulevená? Duševne. My nenutíme, ja by som na tvojom mieste nešiel. Ja to nezaberá na mňa. No, oni povedali, že to bol obrovský výkon. Ale ja si myslím, že môžem ešte vylepšiť ten výkon. A chlapci určite ma budú podporovať, priniesli rôzne pochuťky. A keď budem úplne na dne, tak asi mi pomôžu. Skalnaté pleso je nielen lokalitou, odkiaľ sa lanovkou dostanete na Lomnický štít. Je to aj východzie miesto pre nádherné vysokohorské túry. My odtiaľ vyrážame skalnatou dolinou pod južnú stenu Kežmarského štítu. Dnes vzhľadom na vývoj počasia sme to trošička rozfázovali, čiže prvý cieľ máme Huncovský štít. Ak nám počasie aj chuť, aj energia bude prijať, tak skúsime vystúpiť na Malý Kežmarský štít. A ak ešte stále bude nám všetko naklonené, tak vyjdeme až na Veľký Kežmarský štít. Ja sa vždy vyjesím, lebo zo spodu to vyzerá hrôzo strašne. Že sa to nedá vôbec zdolať, vieš. To sa na to pozrite, to je fakt hrôzo strašné. Ja ani nevidím tam chodničky a cesty, nič. To ani neviem, vieš, akože asi musím mať nejaké krídla, aby som sa tam vyšplhala a dostala. Ale viem, ako vy máte tie lietajúce topánky, ale ja nemám. Strachoput je niečo ako besary. Nie, počkaj, to je pokakaná. ale niečo také. Aj teraz som, len teraz som si nasadila masku. V Lievikovej kotlinke sme si na seba dali sedačky. Horský vodca nás naviazal na lano, no a s príľbami na hlavách sme kráčali nahor Huncovským žľabom. Vica nám tu prezradila, že si v Budapešti splnila sen, no a prišla jedna veľká filmová výzva. Nie som hollywoodská star vôbec, len som dostala ponuku hrať v americko-nemecko... Je to počkaj, ani neviem, americký, nemecký a francúzsky film. A budeme natáčať v Prahe a v Bavorsku. Môžem prezradiť toľko, že je to ozajstný príbeh jedného míma. Marcela Marceau sa to menuje. A to je pravdivý príbeh. Odohráva sa to počas druhej svetovej vojny, kde oni zachraňovali deti. Rodáčka z Filiakova žije v Budapešti a už pár týždňov na skutočne prestížnej adrese. Dievčenský môj sen, byť princeznou. A presunula som sa na Hrad. Áno, bývam na Hrade. Vždy som bola zvedavá, vie, že aký je odtiaľto výhľad a teraz už viem. No, že ja bývam na Budapešťanskom Hrade, v izbách pre služobníctvo, vieš. Takže viem, kde patrím, to zas vieš ako... A reč prišla aj na idoly. Vica nás prekvapila. Áno, som mala Samantha Fox. Vieš, lebo mali sme doma časopisy a ona sa tam neustále objavovala, ale... Páčila sa mi preto, lebo nosila krátke kraťasy, vieš, také džínové. A môj otec mi to urobil. Mala som dlhé džínové nohavice a on mi to normálne vykrojil, urobil, vieš, akože, aby by bolo vidieť zadoček, lebo Samantha Fox tiež mala, vieš, tak urobené. A na to sa dodnes pamätám, ako tam leží na zemi a pozerá sa na mňa, vieš, aby to bolo presné. Keď Vica začala hovoriť o svojom detskom idole, v Huncovskom sedle mi napadlo, že práve v týchto dňoch je na Slovensku Samantha Fox. A tak som poprosil kolegu Mariana Lechana, či ju neosloví. Nuž a tu je výsledok. Tak Johnny, neviem, či to bude prekvapenie, ale Samantha Fox sme samozrejme pre Vicu vybavili. Myslím, že aj spomínala, že by dokonca aj tie kraťasy vedela nejaké požičať. Samantha, čo by si teda odkázala Vici? Good luck, Vica and Voisa, with your mountain climb. I wish you all the luck in the world and many, many kisses. And please be safe because everybody in Slovakia loves you. No, tak vidíš to, dokonca rozpráva lepšie po slovensky ako Vica. Aj keď to nebolo rozumieť, tie prvé slova boli, že Vica, neboj sa. Ahoj. Tak to je zlatá. Tak ani neviem, čo mám na to povedať, ale som zvedavá, že či mi pošle tie nohavice. To som veľmi zvedavá. A my sme kráčali ďalej. Čakala nás záverečná pasáž na Huncovský štít. Vica tu hovorila, že za filmovú hviezdu sa nepovažuje, hoci ponuky prichádzajú zo všetkých kútov. No a hýčkaciu začali už aj Maďari.
dnešnej dobe každý môže byť hviezda, mi príde, vieš, ale možno, že nie je za tým žiadna kvalita. To ti povedia asi roky, že kto je hviezda, kto nie je hviezda. Ale ja by som to povedala tak, že sa mi tam zadarilo a teraz som tam urobila minulý rok jeden úžasný film a tento rok ďalší. Takže to ma vždy poteší, vieš, moje srdce je tak ako rozosmiaté teraz. Chcem sa posúvať, vieš, tak musím byť kritická veľmi. Preto nemám rada kritikov, lebo si nemyslím, že oni by vedeli tak správne uhodnotiť môj výkon, ale ja keď som správne kritická sama za sebou, vieš, tak ja viem najlepšie, že čom sa musím ja zdokonalovať. Počasie sa začalo kaziť, ale na štít sme vyšli. Rodáčka z Filiakova sa tu zmienila aj o svojej nevšednej kráse a priznala, že plastickí chirurgovia sa jej nikdy ani len nedotkli. Vylepšeniam sa vyhýba. Cítim sa nádherne, dole klobúkom pred ženami, ktoré to vydržia, vieš, lebo ja neviem, že prečo my sme vystrešili z toho, že máme vrásky na tvári, veď to je tak krásne. Ja som rada, že ja som už zažila 37 rokov, vieš, že som sa dožila toho, že ľudia umierajú vo svojich 20 rokoch. Takže už myslím, že poďme oslovať, daj mi malinovku. Na záver nám Vica vystrúhala kompliment a my musíme uznať, že turistický reparát zvládla nad naše očakávania. To odporúčam každému. Chodiť s tými chlapmi na túry a dáš si do poriadku svoju hlavu určite. Cestou sme počuli Für Georgie Cat. To sú svište. Videli sme aj kamzíky, tým zas naši južní susedia hovoria Hedikačke kvať zergik. No, za veľkú hviezdu si tu dnes, Vica, bola ty. Veľmi veľká vďaka za túto túru. No a nebyť tohto daždivého počasia, myslím si, že by sme dnes kráčali ďalej. Áno, ja by som kráčala ďalej, veď sme sa tam pohádali, že ja som chcela ísť ďalej a vy ste sa obávali vlastného života, takže takže na budúce, chlapi, určite vás tam vytiahnem, nebojte sa. Prídeš opäť? Ježišmaria, ako nie, že prídem opäť, ale už sa ma nezbavíte. Každú túru prispôsobujte počasiu a snažte sa vždy do doliny vrátiť suchou nohou. Stačí totiž, že kúsok poprší a skaly sú ako klzisko, no a to nemá ďaleko od nepríjemného úrazu. My sa radšej držíme hesla, že z hôr si nosíme len pekné zážitky. Spod Huncovského štítu Vica Kerekeš a Ján Tribula, Televízia Markíza.